Takže čaute ľudia, dneska vás tam pri tomto videu a dneska to bude, čo ja viem čo, proste dneska to bude jak natáčať videá na YouTube. Takže ja si myslím, že to bude zaujímavé a môžeme ísť na to. Takže prvé, čo budeme musieť spraviť, je obchod Play, zadať AZ Screen Recorder, toto to máte. Potom, keď to zadáte Totok si nainštalujete. Keď sa nainštalujete, dáte takto. Idete, nemôžem to nejaké videá natáčal. Dáte, že nastavenia. Tuto. Rozhodne by som vám dal 750, by ste si mali dať. Kvalita videa, to už asi, jak máte toto. Odporúčam, to by som vám nechal. Frame rate, to proste, to som si už nastavil, ja to už nemôžem meniť. Nechal by som vám tak. Proste dajte si to tak, jak máte telefón, podľa toho, aký máte telefón. Orientácia, to musíte mať horizontálne, alebo akože horizontálne by som vám to dal kvôli tomu, keď natáčate hry, kamo, tak keď natáčate hry, tak horizontálne, proste zrobiť mikrofón, režim nahrávania, proste takto. A toto by bolo asi preto za všetko. Preto, ak si to nachádza tieto veci a potom už iba proste tu dostanete tú bodku takto, tu máte takú bodku, tuto, tú bodku keď stlačíte, tak si stlačíte iba kameru a natáčate. Ja to teraz nemám, lebo ja už proste natáčam a to by bolo preto všetko. No, pre toto video všetko a môžete dať like, odber a sa tým čus.